Ahojte priatelia, začnime exteriérom novej Kia Proceed GT Line 2025. Auto okamžite zaujme športovými líniami, typickou maskou chladiča, štýlovými LED svetlometmi a dynamickou siluetou. Vyzerá moderne a sebavedomo a zároveň zostáva praktické na každý deň. Pod kapotou je 1,5 litra turbomotor s výkonom 103 kW, teda 140 koní, spojený s automatickou prevodovkou. Auto poteší živým charakterom, aj keď úprimne povedané, majstrom Formuly 1 na semafore nebudete, ale priateľov určite prekvapíte. Reálna spotreba paliva v kombinovanej prevádzke je okolo 6 až 7 litrov na 100 km, čo je na túto triedu veľmi príjemné. V interiéri vďaka leather paket nájdeme prémiovú kožu, digitálny prístrojový panel a moderné multimédia a technológie paket pridáva asistentov a bezpečnostné systémy pre pohodlnú jazdu. Ďakujem za sledovanie, špeciálna vďaka za lajky. Prihlás sa na odber, ak miluješ autá. Pekný deň a dovidenia.